Čaute ľudia, dneska si prežijeme 100 dní a spravíme si AFK Base. Dneska s alienami nič nebudeme robiť, lebo my sme ich už zvládli. Preto toto vidíte, laser cannon a shotgun alien. Áno, a ja mám ešte kúš. Ďakujem za každý like a odber a ideme na videjko. Natočíme si nový update Brawl Stars. Dokonca aj zajtra, hoci kedy, natočíme si ho. A máte sa na čo tešiť. Nová sezóna v Brawl Stars je super. Tak ideme na to. Vidíte, Dominik troška si nedal na seba pozor a už má po všetkom. Ale nebojte, ja ho oživím. Aj mi tam píše revive. Tu pribyť traja divíci. A to nevadí. Ja mám laser cannon, tak ich vysolím. Ako nič. A ideme na to, ľudia. Chce niečo Dominik povedať do tohto videa? Má slovo. Ja ten laser cannon som mu dal ja, lebo sme ku sebe dobrí. Dobrí bratranci. Tu vidíte, že naozaj nám na tom nezáleží, že tu sú luci. My ich proste sapneme a máme to. A tak sa kúkajte už do konca. Ak vidíte, krásne sme dali aj 6. oheň. Dominik, tu máš mikrovonku a všetko ostatné. Dominik, zober tú mikrovonku. Ale teraz nemôžeme, lebo musíme sa vyhnúť kultistom. Dneska, Dominik, sú kultisti, tak ideme na nich. My sa vás nebojíme, kultisti. Vidíte, tak už po Dominikovi ide aj jeleň, ale my sa nebojíme kultistov. Ani jelenia. No, lebo sú nás moc krátky. Čiže moc ľahký prežiť. Tak ideme na to, po mne už ide tiež jeleň, ale nám to môže byť jedno, lebo ja mám laser cannon. A my si s Dominikom krásne pečieme mäsko. A ideme tu krásne, každého zničíme tu o 106. Tu ideme, len si prejdite kultisti, aké je to super. Že ste nikdy lepší kúpeľ nezažili ako s týmto. Že, no vidíte, že my naozaj robíme si s nich úplne srandu, lebo sú nám úplne fúč, keď nás napadnú, lebo sme dobrí proste. Tak my to máme tu prežité a dám tu mäsko. Že tu je jeden kúš, ale ja mu krásne nasolím, aby nič neuvládol. A bum. A máme tu ďalšie DLK na logout. Áno, presne tak. Tuto vidíte, že naozaj pokračujeme v stavbe. A ja si idem zohnať do 4. lesa alebo 3. Strong X, čiže idem preskovávať 6. A ja idem po 3. dieťa. A máme tu, za to, že sme prežili 50 dní, tu máme krásne 2 gemy a pokračujeme v tejto hre. Ak ste mohli vidieť, začali sme na 49 dní a dopracujeme to do 100. My rýchlo utekáme a ideme po 3. dieťa. A vidíte, tak ja im dám s laser canonom. Koľko druhá najlepšia česká? Lebo sú zlí. A dám kombináciu laser canon a shotgun. Alien. Vidíte, že naozaj máme úplne easy my. Potrebujem jedného vuka. Tu vidíte, že my to máme mega easy. Lebo to všetko dávame a ideme na to. Tak ja som to dal teraz tesne a mám Alpha Wolf Pet.
každého zničím, každého medveďa. A máme tu krásne yellow key a ideme už uhrať. Máme tu tretie dieťa a ešte zoberieme chest a utekáme k ohni. Krásne giant sack. Nič lepšie mi nemohlo padnúť, Max Strongex. A berieme toto. A toto. A utekáme! Ale nebojte, ja ešte zoberiem mäso. Lebo inak neprežijeme, lebo nás to zničí. Na mäso. Pálko, to Alpha Wolf 5 je moja. OK, ja už mám Alpha Wolf 5 spravenú, tak ideme k ohni. Víte, že naozaj kultisti sú nám úplne fúdže, ja iba len tak po nich strelím a idem ďalej. Kúkajte sa až do konca tohto videjka. Videjko zatiaľ trvá 6 minút a 10 sekúnd. Tak ideme ďalej. Krásne tu máme veľa jedla, lebo som získaval a ešte tu musíme kultistiákov pekne pozbierať. Aby nám tu nezavadzali. Polievku. No, presne tak, lebo inak to nejde. A môžem si ja tú polievku zobrať. No dobre. Tak ideme na to. Daj mi svoje ostatné mäso. Nie, lebo ja ho mám strašne veľa. Jaj. Takže ho mám pre všetkých. Aj pre seba, aj pre teba. Neboj, ja myslím aj na teba. Krásne si to zoberiem takto. Polievku si tu ešte nechám v zálohe. Ak vidíte, zatiaľ sa nám mega darí. Takže Ja si dám krásne polievočku, otlievočku. a ideme na to ďalej. Ak vidíte, tak sme troška šetrili šrot a máme ho 116, takže sme moc to prehnali s tým šrotom, ale to je už úplne jedno. Ak vidíte, že naozaj sme to vyfajtili. Aj vám to môžeme ukázať do videjka, ako sme vyfajtili tých mimozemšťanov, že Dominik, ideme im to ukázať. Ak vidíte, tu sme krásne toto aktivovali. Tu sme všetky zničili, tam sme zničili jedného aliena modrého, tam sa nám potom sme oddali sem, nám sa odomklo toto a tu bolo strašne veľa chlebov alien a ďalej sme ešte odomkli tým, že sme tam dali 5 zničených alienov tam do toho otvoru, tak sme odomkli toto a on nám dal na výber armor, ten čo mám na sebe, alebo laser cannon, alebo alien shotgun a ja som si vyberal alien shotgun. Tu vidíte, sme tiež vyfajtili, tu sme zmačkli túto paku, tam boli teda alieni, oni tam vyleteli. Dvaja, nie? Traja? Čiže dvaja. Nie, traja. A ďalej sme išli takto hore, tu bol jeden alien, my sme ho vyfajtili a išli sme ďalej a tu bolo už záverečné. Tu sme všetky zničili, zobrali tu šroty, čo tu bolo a otvorili si čestku. A to je koniec a išli sme von. A vidíte, krásne sme to zvládli a išli sme si ďalej po svojom. A dneska budeme iba ťažiť, že Dominik? Áno. Tak ideme na to. Ja si tu ešte uvarím krásne polievku. A ešte jednu. A to si už nechám na potom a idem ťažiť drevo, že Dominik?
No a ideme ďalej na video. Ja idem ťažiť a Dominik a ide tiež ťažiť. Ak vidíte, my máme aj na šeske oheň, takže my sa ho v podstate ani starať nemusíme. Ale to nevadí, že prší, lebo my nepotrebujeme drevo do ohňa. A okolo mne máme dve ufa, ak by si sa pozrel na mapu. Presne tak. A Takže vidíte ideme krásne, už tu dávam drevo. Takže teraz hneď ich ideme vyhodniť. Ale ja ich ešte nejdem lútiť. Takže Ja, to tam je už spravené. Či? Ja som si neotvoril čeku, či čo? kúkajte sa až do konca tohto videa. Toto už máme potom. Tu vidíte, že máme 62 dní, takže to sme na dobrej ceste a ideme ťažiť. A ja som na zlej ceste. A Dominik, ty poď už ťažiť. Tak ideme na to. Vidíte, mám 206 gemov a budúci deň, ak na nás nepôjdu k ohni kultisti, tak pôjdeme do hradu a vyfajtíme to do jedného. Že Dominik? Presne tak. Takže a ďalej ideme. A ďalej ideme už iba ťažiť a potom už iba vyfajtiť Stronghold a zasa už iba ťažiť. Lebo bez ťaženia nepôjde postaviť AFK base. Tak sa kúkajte už do konca. Ja to krásne už si dám tu. A už toho máme aj dosť oploteného. A došli nám sendviče. Ale to nevadí, lebo my máme niečo Ešte lepšie. polievková. No a môžeme si navariť polievku. Ale Dominik klame, že ešte sú tu dve sendviče, tak ja ich zjem, aby som mal plné. Ukážem vám náš oheň. A vy musíte nájsť čo najviac zelenej. Budem sa takto točiť. Hoci akej zelenej. Začíname tu. Už píšte do komentáru, koľko ste videli krát zelenú. To čo bolo? Ale to nevadí. Ja po Dominika idem. Keď som bol na rebríku, hore, vyššie ako on. No tak to neviem. Ale to vôbec nevadí, lebo ja ťa oživím. Ja som zistil, že pridali asi nový update, proste, že môže ísť po rebríku. No ja krásne už Dominika znova oživujem. A pokračujeme ďalej. Beriem revolver ammo. A ideme troška preskúmať, aby ste videli aj ako mám preskúmaný svet. Vám ukážem mapu. Ste videli, že sme preskúmavali a nesedeli u ohňa a neťažili. Čiže naozaj toho máme extrémne veľa preskúmaného. Si môžete obzrieť mapu. Zatiaľ tým otváram. Padli mi iba liter body, takže to mám úplne k ničomu. Tak ja idem k ohni a o chvíľu budeme do hradu fajtiť, lebo dneska nás išli napadnúť kultisti. Videli ste to v infu. Takže ideme na to. Krásne ďalší logval. Berem. A na toto môžeme kašľať, lebo cez toto nevedia preskočiť. To ako by dali? Alebo
tu, alebo stadiaľ to. Nepreskočia to. Takže o to sa musíme starať. Medveď ma naháňa, je po mne. A Dominik zasa ho zničili. Vidíte, Dominik moc dobrý hráč není, ale to nevadí. Peradivý vlkovi a tým sa nedá zdrhnúť. Ja krásne idem zničiť toho medveďa a chvíľu budem teraz ticho a kúkať sa ďalej na toto video. By som mal ten laser cannon, tak by sa to nestalo. Tak. A už ideme ho krásne ničiť, takže vrátime sa k hovorení. Vidíte, že a koľko majú veľa HP, takže len tak ľahké to ich nezničiť, ale ja ich krásne tu zničím ako nič, lebo už som veľký pro, tak to idem aj rešpektovať. Nie si najväčší pro, Ale som proste pro. Kúkajte sa už do konca a my ideme k ohni, lebo inak nás zničia, lebo kultisti už sa blížia. A Pálko, vieš kvôli čomu to máš? Že si také opečko, že proste máš skilly také dobré, tak kvôli tomu laser canonu. No tak rýchlo utekáme, ale k ohni, lebo nás zničia. Musíme utiecť. Krásne ja beriem laser cannon a idem vysloviť tých kultistov s Dominikom, že... No, ja si berem brokovnicu. A ideme ďalej. Čiže ja mu to nič neubere. Ale oni už majú Morningstar, takže to je zlé. A utekáme. Všetci do mňa. Ja sa vás nebojím. Ani ja teba. Bam. A všetkých zničím. Vidíte, že ja som strašne ničiť týchto kultistiakov, lebo ich nenávidím. Ale dali sme to krásne. Všetky sme zničili úplne easy. Sme to dali. Tak ideme na to. Ja to krásne dám hromozvod, lebo tie blesky furt lezú už na nervy. Dám hromozvod. Ma netrafili. Tie blesky. Už konečne. Tu dám polievku a pôjdem po Dominika, len ešte počkám si do rana a idem. Jeleň ma tak prekvapil, ten išiel zozadu, ja som ho vôbec nevidel, lebo zozadu sa nedá dívať. Tak ja tu krásne oživujem Dominika, máme 76. deň. Takže sa kúkajte. Ja chvíľu nehrám. Nebojte sa, dám sa do hry za chvíľu. Ale nebojte sa, my to tu zatiaľ spolu zvládneme. Fanúšikovia. Ideme na to. Krásne tu všade. Do hry. A ideme už zasa ďalej ťažiť. Beriem tu mrkvičku. Ideme Trader. A dáme si. Rifle už mám, Giant Saček už mám, to môžem kúpiť maximálne. Takže ja tu krásne. Ja už mám Giant Saček. Dobre, tak ja si poriadím Strong Flashlight. A chce niečo Dominik povedať do tohto videa? Má slovo. I zabudol povedať, že máme dať like a odber. Tak má Dominik to slovo. Čo chce Aj Dominik? si komentár. Napíšte do komentárov tematicky prázdniny. Osvoľte prázdniny. Presne tak. A potom ja vám dám na to srdce.
Ale keď v tom slove prázdniny bude jedna chyba, tak vám dám usmiatého iba smajlíka. Ale stále sa mi to bude ľúbiť. Tak sa kúkajte až do konca. Zatiaľ video trvá 20 minút a 20 sekúnd. Takže ideme na to. Krásne tu každý jeden strom vyťažím, lebo chceme AFK base. AFK base. Takže ja tu krásne všetko vyťažím, čo mi príde do cesty. Ale- Okrem týchto kejkov, lebo to sa nedá. Base a číta sa to base. Píše sa to base, číta sa to base. Áno. A píše sa to AFK. Ale pritom sa to číta AFK base. No. Tak sa kúkajte až do konca tohto videa. Tu vidíte, že už máme zasa ďalšiu noc. Čiže zase nám tu bude len skákať po hlavách. A my ho už máme doslova plné zuby, že Dominik? Čo? Toho jelenia. My ho doslova už máme plné zuby. Aj s vlkmi, že Dominik? Áno. Tak tu vidíte, že ja krásne tu dám do šrotovne drevo a pôjdeme craftiť. Znova ďalší logval. Vidím tretie decko! Ja, to je už zachránené, tak ja si idem po šesku. Vidíte, Čo tu máme len? že toto budeme ohrančovať nejako, ale nevieme ešte ako. Takže ja si tu zoberiem. Pánko, pomoc! Krásne, ja si tu zoberiem toto, flák. To sa nedalo, obklúčili ma. Sem, že je to náš A to mňa obklúčili tak hniezdo. trošku. Tak ja idem po Dominika, ale už mu beriem tu metky, tak To ju mňa mám. obklúčili. Z jednej strany išiel divý vlk a z jednej jeleň a to sa potom nedalo, lebo som bol u toho tretieho decka. Ale mohol si ísť dozadu alebo dopredu. A máš A tu, kam chcel dozadu? že buď by si cúval dozadu alebo dopredu. Takže by si to No mal... dozadu by som asi necúval, keď som bol v tom detskom pokoji a ja ma zaštili, že vlk bol som na jednom byte a proste tam čakal jeleň pri dverách. A nič. Tak sa kúkajte až do konca. Zatiaľ máme 80 dní, mega sa nám to darí. Krásne zničím toho jedného hnusného Pánko, Vlka. zistil som, že som vôbec buby. Lebo ja som mohol na toho jelenia použiť tú strong flashlight. To som na ňu úplne zabudol. Presne tak. Tak sa kúkajte až do konca. Vidíme, že... Samozrejme, ak by ste nechceli, aby som takto nadával, že buby, tak netreba. Stačí to iba napísať do komentárov, kto to nechce. Jasné, že to nikto nechce. Prestaň s tým. A potom si to porovnáme, že kto chce a kto Toto mu to iba ušlo, takže nedivte sa. Krásne pokračujeme ďalej vo videi, ale... Vidíte, že to neubližuje, ale to je úplne jedno mi. Tu krásne dám s riflom pekne, napleskám a bude vybavený. Vybavenie, ja tu prídem, otvorím si čestku a utekám. Krásne si majem surového A mám jedla. zasa strong. Aha, giant saček je tu iba tak Ja leží. tu zoberiem zasa všetko, čo sa iba dá. Lebo všetko sa vždy hodí.
Takže ja tu beriem aj toto. Úplne všetko, aj z medvedia zoberiem meso. Ešte toto jedno. Vydržaj, mám druhý mobil. Pokazený. Pokočinu za euro. Tak sa kúkajte až do konca videa. A ja utekám k ohni a Dominik ide pekne za mnou k ohni. No nemôžeš na počku. Takže ja tu krásne zničím toho vlka. To by lezie na nervy. Ako potrebujeme chvíľku helpnúť. Ale ja teraz nemám čas a ja by som potreboval hepnúť, ale nemôžem ti pomôcť. Takže sorry, ale nemôžem. Takže čau. Ja utekám. K ohni. Nejako sa Dominik prebojuj. Ty si dobrý hráč, zvládneš to. A my ideme krásne ľudia k ohni si počilovať troška aspoň cez noc. Vidíte, že to máme mega, takže ja to tu dám všetko. Oje! Jaj? Divý vlk ma zabil. Pozadu, ani som si ho A nevšimol. ja tu krásne vyspem zasa mesku. Aj so Ešte, že máš všetkým bandáž, ostatným. že? No, Ešte, že máš... ja mám skôr toto. Metku. Takže tu vidíte, že úplne easyčko, tu všetko poberiem. Zatiaľ kým idem Dominika zachrániť, tak ono tu môže krásne sa mi variť polievočka. Ja si ju sem presuniem. Dominika oživím. No, ale zničím ešte protivníka. Len po mne už ide barán. Je? A ešte zničíš barana. Hej. Lebo je oproti mne noob. Púk. Takže ja utekám a on si môže robiť čo chce. Ak by ste chceli vedieť, púp znamená... To by si musel Pálko zacenzúrovať radšej, to slovo. Kúkajte sa už do konca tohto videa, ja idem toho Dominika oživiť. Hlavne do komentárov napíšte, čo znamená púp po anglicky. Ale radšej jedno zacenzurujte. Presne tak. A vidíte, že každý 90. deň napadnú každého kultisti, ako aj nás. Teraz idú napadnúť, lebo proste bez toho by oni to nedali. Lebo proste oni furt musia vyrušovať nás. Ako my si tu v pohodičke bavíme, chillujeme. A oni furt musí iba makať a cvičiť, aby nás dokázali poraziť. Aby zdvihli tie ťažké spíry a sekery. Napíšte do komentárov, kto už držal v ruke vo svojom živote sekeru. Ja už som držal. A ja trošku nepodarene. No tak sa kúkajte až do konca tohto videa. Ja tu krásne dám 3 dreva a máme tu 2 logval. A máme tu 167 shortu. 167 shortu, tak vidíte. Takže tu krásne to zabarikadujem. A číta sa to ako Krásne. 6, 7. A my tu krásne všetko uhrančíme, lebo nechceme, aby sa nám tu dostali kultist. Ak ste si všimli, troška som zabudol na to, že chceli sme vyfajtiť ten hrad, ale to vôbec nevadí. Hlavne, že sme v pohodičke. A už nemáme bandáže, takže nejdeme to riskovať už do toho hradu, aby sme prežili tých 100 dní. Máme rejgun. Takže
A tu krásne ničím stromy a Dominik tam zase niekde preskúmava. Dominik už ti zakazuje preskúmavať až do 100 dní, takže... Lebo teba furt ničia, takže musíme krásne už spolupracovať, aby sme ešte aj tu AFK base postavili. Neboj sa, ja mám Rayguna. Ja viem také kombičko, dobre. Ale domov, poď k ohni, lebo dneska idú kultisti. Takže rýchlo. Normálne dám 2 strely Raygunov, rýchlo dám brokovnicu a zase dorazím Raygunov. Tak sa kúkajte až do konca tohto videa. Vidíte, už po mne lezie tento Deer Monster, ale to vôbec nevadí. My tu krásne už máme aj polku strany obalenej proti kultist, takže len tak na nás nevystrelia, lebo nie sme noob a vieme sa vyhnúť. Takže krásne my si tu počkáme na kultistov a je tu veľká prestrelka. Vy núbaci, my vás porazíme, vy ste hrozní. Vy neviete hrať proste túto hru Forest. Vy to neviete. Lebo ste hrozní v tejto hre. Ja tu krásne ho zničím. Ešte tu tohto. A je to... Je to ešte, tu je ešte jeden. Ešte tu. Takže ho zničíme a už je to všetko. Bám! A je to všetko. Teraz tých kultistov už odlečieme a ja tu krásne dám drevko. Dominik ide pozbierať kultistov a ja idem mu už ťažiť. Si idem uvariť A vidíte, my sme takí už pro, že nám ani hen taká várka kultistov pomaly už neublížu, lebo nám brali iba troška HP, máme stále zelené. Takže vidíte, že naozaj, že my sme veľký pro. Presne, tak. Lebo máme aj 400 dní a ja mám klasu Alien a mám 15 klas otvorených a 21 neotvorených, takže my sme už veľký pro. Takže vidíte, že naozaj teraz je predposledný deň a ak ho neprežijeme, tak sme oficiálne túto challenge nesplnili, ale to už dáme, lebo info máme iba The deer is a hungry to nigget. Takže už iba bude hladivý jeleň a potom máme 100 dní v lese prežitých. Prosím vás. Prepačte, že niekedy poviem proste slovo, lebo niekedy to ujde. Niekedy to ujde. Tak sa kúkajte do konca tohto videa. Prepačím sa vám. Kajte sa až do konca, lebo toto bude ešte dneska napínavé všetko, tento posledný deň. A tento posledný deň bude už iba kľudný, lebo budeme už iba ťažiť s Dominikom. Že, Dominik? Áno! Tak sa kúkate až do konca. A krásne dneska príde videjko 50 dní v lese. Takže ja tu krásne berem všetky saplingy, všetko, aby sme mali čo najviac dreva a všetkého. Takže tu vidíte, že ja ťažím do jedného stromu všetko, lebo chceme vyťažiť každý jeden strom, aby sme mali čo najviac dreva na AFK base. Takže krásne my ideme tu tento jeden strom vyťažiť a ideme na to. Takže ja beriem krásne túto strom Deer Monstrum.
Toto, Dominik, spolu vyťažme. Toto bude posledný strom, čo spolu v tento deň vyťažíme. A ty, Dominik, zober ostatné. A ja idem k ohni. Dominik, do 5 sekúnd sa vráť. 1, 2, 3, 4, hej, P, E, P, E, 5, poď k ohni. Víš čo? Daj jedno drevo do šrotovne a ostatné daj do ohňa. Páči sa. Jedno do šrotovne. Ale kúkajte sa už do konca. A krásne máme tu logval dvakrát. Nerob. A my to dáme. Keďže sme veľký pro, tak my to dáme. Kúkajte sa až do konca tohto videa. A oficiálnych 50 sekúnd je ráno a máme 100 dní. Ideme to aj oslavovať. Že sme to dokázali po toľkých dňoch, čo sme to nehrali. Že Dominik. Takže krásne si berem morsel. Tu zničím toho králika, lebo inak to nejde a krásne zjem toto. Uvarím si polievočku a budeme oslavovať o 15 sekúnd. A spustíme veľkú oslavu, veľmi veľkú. A o chvíľu to je tu. Dominik, poď rýchlo k ohni, nech môžeme oslavovať. Máme tu 100 dní. Za 85 minút máme tu 100 dní. Krásne ukážeme vám ukážku. Máme tu 104 dní, máme to tu. Dokázali sme to. Ukážeme vám ukážku, info je The Bell Trader a máme tu ukážku. A ešte je len tam lezie a oficiálne sme prešli 104 dní. Je to tu. Tak čaute ľudia a vidíme sa na budúce. Čau, čau. Čau. Ale toto bolo mega video, toto sa nám extrémne podarilo. Kamo?